Už mám toho dosť. A ja mám talent, a vidí to niekto? Som len hlas zo zákulisia. Ale toto je priamy prenos. A ja mám v ruke mikrofón. Dámy a páni, prichádza pán Michal Hudák. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy, páni, Saifa. Pán Rozboril. My sa dávno nevideli, čo? Takže ty už mi ani nedvíhaš telefón, to je výborné, ďakujem, fakt. Dobrý večer, vážená spoločnosť, integrovaní ľudia. Povedz mi, odkiaľ máš mikrofón, prosím ťa. Tam som si ho zo stolíku zobral. Fajn. No, je to už celkom dosť dávno, čo sme sa naposledy videli. Je tu množstvo nových tvári. Napríklad vás tam v strieborných, čiernych šatách som ešte v živote nevidel. Ktorá mi poviete nejaká celebrita, alebo ja neviem. Teraz ste priamo v prenose. Kto vy ste, ľudia? No ja ti poviem, kto sú tí ľudia. Sú to talentovaní, známi, veľmi úspešní ľudia. Ale otázka znie, či sú šťastní? Sú. Aj tí, čo nevyhrali? Hlavne ty. Už to tu zaznelo, ten potlesk znamená... Ja som taký šťastný, že to namiesto mňa vyhral práve on. Áno, veď nadarmo sa nehovorí, že nie je dôležité zúčastniť sa, dôležité je vyhrať. Ako kedy, Ďuri? V našom prípade je výhra už to, že sme sa vôbec zúčastnili. Však chvála Bohu, nemali prachy na hviezdu. To je jedno. Nevadí. Dôležité je, že sme tu a plníme naše poslanie. Pretože dáme vám radu, my máme recept, my sme to sami zažili. Níž tlaková je, dáž v duši prší, nesiahneme si na žily. Nás nikto nechce, sme nepotrební, ale my nie sme omylí. Nás nevyhodia, sme nesmrteľní, budeme navždy v éteri. Nerobme chyby, buďme jednotní, dajme sa s nimi do boja. Top management nám výpoveď nedá, nebudú mať viac spokoja. Je pravda, prišiel som o flek. Prišiel si o flek. Vyhadzol z telky, bankové účty zmrazili. A ty sa nesmej, môj drahý Dango. SOS dávno zrušili. Aj teba to čaká, už sa to blíži. Tak tomu ver, nechci byť s nami v partii. Pretože... Máme krízu, priatelia, osudy nás rozdelia. Tak čo robiť máme v tejto veci?
Máme krízu, priatelia, po nás ďalší vyletia. Vykopnutí budeme raz všetci. Máme krízu, tancujme spolu o život. Máme krízu, Odpálime, odpálime ju tvorivo. Nahoďme úsmev, všetci nás vidia, sme teraz naživo. Nahoďme úsmev, keď nemáš na dom, tak máš aspoň na pivo. Drahí priatelia, sme spolu v priamom prenose, vy počúvate tento krásny refrén Máme krízu. My navyše s Dylanom máme ešte aj živé funkčné mikrofóny, takzvané Madony. Mám taký zvláštny pocit, že chcem niečo povedať, vieš, takú istotu mám, takú potrebu, alebo... Ja mám ten istý pocit, tak keď chceš niekomu niečo teraz v priamom prenose povedať, ideš. Myslíš, že na to vhodná chvíľa? Absolútne. Takže priatelia, venujte sa inému povolaniu, ako je moderátor, alebo čítač správ, prípadne rosnička, pretože jedného pekného dňa sa vám môže stať, že to všetko skončí. A potom, čo budete robiť? Máme krízu, tancujme spolu o život. Máme krízu, tak aspoň chovajme sa k sebe zdvorilo.